Tuším, to už prestáva byť sranda. Máte telefón za asi 800 eur a stále to nestačí. Potom si môžete dokúpiť napríklad takúto 360 stupňovú kameru. Je dosť dobrá aj ako outdoorová kamera, akurát nie je odolná voči vode, čo je podľa mňa najväčší prešľap tejto novej 360 stupňovej kamery od Samsungu. Dokonca som zistil, že jeden objektív je v tomto prípade, v prípade našej testovačky, ostrejší než druhý. Takže som to nakoniec najradšej používal ako klasickú GoPročkovú alebo akčnú kameru, ako sa slangovo hovorí, s tou časťou, ktorá je ostrejšia. Keď už takéto ale 360 stupňové video natočíte, teda nie 180, ale radšej celé dokopy, tak by to chcelo si aj na niečom pozrieť. A práve vtedy dostávajú najväčší význam takéto okuliare, ktoré vyrába Samsung s Oculusom alebo Oculus v spolupráci so Samsungom, ťažko povedať. Vložíte tam telefón, môže to byť akýkoľvek nový high-end od Samsungu, pretože je tu príprava aj na micro USB, aj na USB-C a potom pozeráte po virtuálnej realite rôzny obsah. Takže v balení sa nachádzajú aj redukcie, ako som už spomínal, jedna na micro USBčko, potom samozrejme môžete prispôsobiť tie okuliare veľkosti smartfónu, či to bude S8 alebo S8+, prípadne S7 Edge a podobne. Ten telefón vám vydrží plne nabitý, napríklad S8 v tých okuliároch asi 100 minút. Podľa môjho odhadu za 10 minút to kleslo asi o 10% baterky, takže ak to chcete náhodou nabíjať, tak tu máte USB-C. Môžete samozrejme využiť redukciu zbalenia a nabíjať to potom micro USB nabíjačkou. Na tých okuliároch sa opäť nachádza aj ovládací prvok, touchpad, ovládacia plocha dotyková a krok späť a domov, ale novinkou je, že tieto 140 eurové okuliare ponúkajú aj vzdialený kontroler alebo ovládač, ktorý obsahuje tlačidlo, tuto, potom touchpad alebo dotykovú plochu, ktorá slúži ako štvorsmerové tlačidlo, máme tu tlačidlo domov, späť a reguláciu hlasitosti. Funguje to výborne a keď podržíte to tlačidlo domov, v tom prostredí, keď máte tie okuliare a mierite niekam na stred, aspoň tak pocitovo, tak sa to celé vyrovná, vycentruje. Takže výborná vlastnosť. Keď podržíte krok späť, máte tam nastavenia rôzne, dokonca si môžete nahrať aj video a dokonca aj zapnúť kameru a potom to pozerať vlastne cez tie okuliare. To znamená, ak na vás niekto rozpráva a chcete vidieť, čo sa deje pred vami, tak podržíte aj krok späť, stlačíte tam takú funkciu, je to po anglicky, že pozranie cez a potom sa samozrejme aktivuje kamera a vidíte, čo sa deje pred vami. Takže už máte smartfón, máte 360 kameru a máte okuliare za 140 eur. Celé to je samozrejme už cez 1000, ale môžete potom konečne využívať ekosystém od Samsungu tak, ako si to predstavuje výrobca. Samozrejme, vyzerá veľmi čudne, keď beháte niekde s takýmito okuliármi, napríklad niekde v lietadle a pozeráte tam nejaké videá. Ale tieto okuliare vám práve pomôžu k tomu, že sa úplne odčleníte od toho prostredia, v ktorom ste napríklad v kancelárii. Ja som ešte potom používal tieto Bluetooth sluchadlá od JBL, ktoré som mal v ušiach, takže som bol úplne mimo reality, naozaj. Nechválim sa tým, ja som skôr typ, ktorý toto odsudzuje. Vydržal som s tým možno hodinku na očiach, hrať sa s tým, on toho obsahu aj tak nie úplne veľa. Ale keď už máte tú S8 a máte už aj tú 360 stupňovú kameru napríklad, tak už tie okuliare by bola škoda nevyužiť. Ja osobne tvrdím, že pre napríklad realitných maklérov a pre firmy rôzne, ktoré môžu natočiť nejaký obsah pomocou takéto kamery a potom ho ukázať klientovi takýmito okuliarmi, tam to význam má a tam vidím asi najväčšie využitie. Ale inak pre bežné použitie skôr poviem, že to je zábavka, ktorá je mimoriadne drahá, takže sám neviem, či to odporúčať alebo nie. Určite si však počkám na váš názor, pretože ten je pre mňa veľmi dôležitý. Takže ak máte náhodou takéto okuliare k S7, S7 Edge alebo inému smartfónu, tak budem veľmi rád, keď mi napíšete skúsenosti s nimi, možno aj po nejakej dlhšej dobe, či to stále používate, či to má význam. Majte sa pekne, priatelia, no a pozrite si teraz ešte samozrejme ukážku toho prostredia celého. Všetko som to zaznamenal, natočil, okomentoval. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ahojte. Takto vyzerá domáca obrazovka celého prostredia. Vždy sa nachádzame v nejakej obývačke, kine alebo podobne. Tu máme nejaký tutoriál, teda návod k používaniu, potom odporúčané veci, potom privítanie, to sú také tie základné aplikácie, ktoré som si naposledy nainštaloval. Tuto sú odporúčané udalosti, no potom priatelia z Facebooku, ktorí už používali Oculus, takže to je pekne rozpoznatá aplikácia. Veľmi dôležitá časť je táto spodná lišta. Tu máme internetový prehľadač, knižnicu s aplikáciami, samozrejme domácu obrazovku, obchod, udalosti, vyhľadávanie a Samsung Pix.
Tento ovládač mám teraz v ruke. Na ten ovládač sa nemôžem sťažovať, ale samozrejme, keď ho nemáte, môžete využiť dotykovú plochu a ovládanie pomocou okuliarov alebo na okuliaroch. Takto vyzerá internetový prehliadač. Nezvolil som mobilnú verziu, ani tabletovú, ale samozrejme webovú, ktorá sa tam objaví, keď ju nemáte spustenú. Takže toto vyzerá lepšie, to písmo je menšie. Keď vám ukážem tú mobilnú, môžeme aj to urobiť. Tak vidíte, že to písmo je obrovské a naozaj pred vami je to až ťažko čitateľné. Toto zatvoríme. A preto som teda išiel predtým úplne dolu a zvolil tú webovú verziu. Mimochodom, môžete to použiť ako klasický internetový prehľadač, to znamená napísať, čo potrebujete, po čom túžite a otvoriť si danú stránku. Veľmi fajn, môžeme to uzavrieť. Toto je galéria od Samsungu, tu som musel doinštalovať. Boli s tým trošku starosti, ale tu už vidíte fotografie, ktoré som uskutočnil na jednej svadbe minulý rok pomocou 360 stupňovej staršej kamery od Samsungu. Nie je to úplne ostré, tu si môžeme vybrať režim zobrazenia, vyberieme 360D, nie je to ani dobre spojené a vidíte, kvalita obrazu je mizerná. To sa však zmenilo tento rok, pretože už mám novú 360 stupňovú kameru a tu mám aj fotografie a videá z nej. Takže tu napríklad môžete vidieť fotografiu. Toto je veľmi pekný obraz, musím povedať. Kvalita ma prekvapila. Nie je to samozrejme dokonalé, možno čakáte viac, ale ono to nie je také jednoduché s tými technológiami. Keď máte 2K-čkový, alebo teda QHD-čkový displej, QuadHD-čkový displej a snímanie pomocou takéto kamery, tak a chceme aj nejaké rýchlosti dosahovať, tak proste to nejde. Takže tu máme ešte potom jedno video, zaujímavé, ktoré som natočil tiež na Senenských jazerách a môžeme si ho aj pustiť. Stlačím tlačidlo a môžem to presunúť niekde sem. Taký jalec nejaký, alebo čo to bolo? Chudý. Ako to vyzerá? Trošku fúka, no uvidíme, aké to bude. Musím znižiť hlasitosť, aby som to nerušil. Zvuk mi ide z telefónu, ale samozrejme môže ísť aj do Bluetooth sluchadiel, môže ísť do nejakého Bluetooth reproduktora. Takže to je aj podľa mňa najúčelnejšie. Keď s tou kamerou hýbem a otáčam, tak sa veľmi ťažko orientuje, takže najlepšie je tú kameru držať nejak pevne v jednej pozícii a potom sa pohybovať už tými okuliarmi. Ale ako vidíte, ten obraz je celkom slušný. Celkovo až s tou kamerou 360 stupňovou to dáva mne osobne zmysel, pretože len pozerať nejaké tie hry a konzumovať nejaký ten obsah vytvorený niekým iným nie je to, čomu ja osobne, napríklad v čom ja osobne vidím zmysel. Takže takto to vyzerá, už to stojí, už sa s tým nehýbe, konečne dúfam, takže takto vyzerá kvalita obrazu. Teraz to zase otočí, takže sa musím otočiť zase ja. Táto časť je totiž ostrejšia, táto polovica, pretože som zistil, že jeden objektív na tej kamere je ostrejší než druhý. No tu mám potom ešte, by to malo byť nejaké iné video, ktoré je podľa mňa tiež zaujímavé, to je toto. A to som totiž natáčal to video pomocou iba jednej časti tej kamery 360 stupňov, teda 180 stupňové video. A tam je lepšie už si zvoliť potom iný režim zobrazenia. Ono si to totiž na každé video dokonca aj pamätá. Takže toto sú všetky možné režimy. Ja som si zvolil samozrejme ten 2D-čkový ako v nejakom kine. Existuje možnosť, má to 360, 180, môžeme toto využiť a uvidíte, že to je ťažko pozerateľné. Nepáči sa mi to, takže ideme na 2D. A podľa mňa toto je ako nejaká tá outdoorová kamera. Takže podľa mňa veľmi zaujímavé napríklad. A ten obraz je celkom slušný, samozrejme on reálne je kvalitnejší, akorát tie okuliare majú Quad HD display, takže z neho sa využíva len nejaká taká časť, ani nie polovica. Toto je disneyovská aplikácia, tak veľmi pekná, v ktorej si môžem pozrieť pár videí a máme tu aj jednu interaktívnu časť, ktorú práve spustím pomocou toho ovládača, kontrolera. A práve v tejto časti, alebo v tejto aplikácii, sa naučíme s týmto kontrolérom aj pracovať. Totiž má tlačidlo, má dotykovú plochu, má ovládač hlasitosti, má všetko možné a práve táto aplikácia to všetko vyžaduje. Podobne ako v tejto aplikácii aj všade inde potrebujete angličtinu, takže tu máme nejaký návod, ako približovať objekty, ako ich uchopiť pomocou toho tlačidla.
Teraz sa to načíta. Načítavanie tiež trvá pomerne dlho pri každej aplikácii, pri nainštalovaní čohokoľvek, takže musíte byť trpezliví. Dúfam, že to v tomto prípade nebude trvať dlho. A za chvíľku sa ocitneme v takej peknej sále, v ktorej môžeme niečo uchytiť a takisto sa budeme pokúšať aj nejak najesť. Toto môžem pomocou toho pozrieť, tento svietník, pomocou toho kontrolera, položiť zase na stôl. Miklička, poď. Toto už pozerám asi štvrtý krát, takže už by som mohol byť trošku na tom lepšie. A čakám na večeru. Áno, na brúsok. Poď sem. No, nestihol som. Poď sem. No, mám tu akorát toto, tam si nejaké predjedlo, poď sem. Ale ide tam jesť, tak si už tam chytiť nejaký. Tak aspoň sa toto zjeme. Nie je to vôbec jednoduché, ale už ako tak viem ten kontroler ovládať. Na prvý pokus to bolo úplne hrozné. Ideme račka. Celé ide o to, aby vás to bavilo skúšať znovu a znovu a zlepšovať sa. Že teraz sa dozviem nejaké to skóre, nejaký výsledok, čo sa mi podarilo zachytiť. No, nie je to nič moc, žiadna sláva. Poďme na ďalšiu stranu, 5 z 10 možností, ktoré som mohol uchytiť. Ale aspoň som sa s tým kontrolerom, s tým ovládačom naučil trošku lepšie pracovať. V hrách to vyzerá asi takto nejako, nebudem vás tým veľmi zdržiavať, ale toto je typická grafika. V tejto hre, alebo v tomto videu vlastne, nemám žiadne možnosti, akurát sa veziem a vidím nejaké veci okolo seba. Lepšie veci, kde si aj niečo zahráte, sa samozrejme nakupujú, vyžaduje si to nejaké peniaze navyše.